Zmizla by z tvojho tradingu neistota a strach z toho, že vstúpiš do zlého obchodu. Keby si mal oblasti, ktoré sú automaticky vykresované, na základe ktorých presne vieš, kde máš hľadať tie najlepšie obchodné príležitosti. No a boli by v tvojom tradingu pochybnosti, emócie, strach, neistota, keby si na základe footprintu presne vedel, kedy máš do obchodu vstúpiť. Volume Profile a VWAP. Dva nástroje, ktoré mi automaticky vykresľujú oblasti záujmu, v ktorých chcem hľadať tie najlepšie obchodné príležitosti. Volume Profile je nástroj, ktorý mi vykresľuje, kde bolo počas nejakého obdobia, najčastejšie počas dňa, zobchodovaných najviac objednávok. Na základe toho sa nám automaticky vykreslia oblasti, kde je najväčšia pravdepodobnosť otočenia trhu a kde chceme hľadať obchody. VWAP je nástroj, ktorý je najlepšie na to, aby sme dynamicky sledovali, ako sa mení tzv. Férová hodnota počas dňa a kde je veľká pravdepodobnosť, že sa trh otočí. Či už sme v konsolidácii, trh ide do boku, alebo či trendujeme. A práve teda tieto dva nástroje využívam presne na toto, aby mi automaticky vykreslili oblasti, ktoré sú pre mňa zaujímavé.